Tak toto tu ešte nebolo. Mestská hromadná doprava možno pôjde o pár rokov vzduchom. Unikátny experiment by ako prvý mohli otestovať v Nitre. Prezradíme vám, na akom princípe to celé bude fungovať. Dopravný unikát sa nazýva Skyway. Ide o akýsi vlak či vagón, ktorý sa pohybuje zavesený na koľajniciach vo vzduchu. Sú poháňané jednak elektrickou energiou, sú poháňané solárnou energiou a samozrejme, že môžu sa prepnúť aj na spaľovací režim. Firma chce získať certifikát na výrobu do konca roka. Ako prvý by unikátnu technológiu mohli otestovať v Nitre. Vyriešiť by mala najmä dopravné zápchy v meste. Priemerná rýchlosť takej mestskej súpravy, mestského koľajového systému je zhruba 120 až 150 km za hodinu. Ďalšou výhodou je, že mesto sa dá zosieťovať do 2 rokov a netreba pritom rozkopať cesty. Prekážkou ale bude zrejme finančná náročnosť. Náklady na kilometr trate sú medzi 1,3 až 3,6 milióna eur.